zvedavý divák, chceš poznať pôvodcov vybudovanej veže? Môžeš si ich všimnúť i pri slabom svetle. Veď slávny zbor senátu so slávnym starostom, ktorý mal vtedy v moci mesto, svieti jagavým svetlom. Nech ti nerobí starosti nejaká povera o mojom letopočte, ale radšej pravá láska k pravej viere. Ach, blahoslavená Trojica, učin dogmy natoľko radostnými, aby moje posvetné zvonenie znelo nebesami. Roku pána 1628. Toto si viete, ale s veľkými ťažkosťami prečítať na tomto portáli za mnou. Aby sa to dalo už pekne znova čítať, o to vás chcem poprosiť, pretože vy viete tomu pomôcť. Zahlasujte za Urbanovú väžu, za rekonštrukciu jej portálu na www.vub.sk/portály. Hlasovať môžete aj viackrát denne a z viacerých internetových prehliadačov. Ďakujem.